Najmenšou organizačnou jednotkou vášho spolku je pán Kopilcov v mestách a na Devinách plná krša. Si moja najvyššia! Uchádzači o členstvo spolku nezávislých a závislých na alkohole sa môžu prihlásiť osobne u každého nášho aktivistu, ktorého nájdete počtom. Reforma rozhodne aj o hymne. Predkladáme túto hymnickú kandidátu. Pijú chlapci, pijú. Aj ja pijem len z plného pohára. Aj tí naši pijávali, aj my pijať budeme. Vínečko bíle, otvárajte kasíno, dostal som tu dali. S pozdravom, Vojdi a Neuč. Pod číslom 650, odstavec 1 až 9. Fašianky, pre nešťastné sviatky, nech vás nevyzme, dnes sa už sirotky, masa mater naša, ťažko ochorela, prišla na ňu chlípka, prišla na ňu chlípka, tiško dokonala, a my za ňou všetci žalostne vzdycháme. Zahrabať do zeme, zahrabať do zeme, si ju však nedáme, až príde vzkriesenie. Radostne plesáme našu drahú basu, našu drahú basu. Všetci privítame, neodchádzaj od nás, naša milá bása, smútiť bude za ňou, smútiť bude za ňou. Celá mladá chása, mužiček cymbal môj, tak budeš u mojich. Kto ti bude mastiť, kto ti bude mastiť uvolené nohy. Husličky, detičky, čože si počnete? Ja idem do neba, ja idem do neba, prídu
nebúchaj. Prečo basa? A gitaričky dobre sa tu majte. Až do vzkriesenia, až do vzkriesenia nikomu nehrajte. Prima basa. Prečo? Prečo basa? Prečo? Prima. Basa nie, Vyňajú z Evanjelia svätého Slobáka. Tento človek není človek, čo rozum potratil. 10 zbytočných nápojov na hovedú obraz. basa basa. A jak spadne do kaluže, bude kosteľ jeho. Aj švide tam biehajú, obyčaja skôr. Môže to byť ešte človek, čo dá vlastnú školu. Slobe to pánečisko na hovedú obraz. Boh vie, kedy má to štícia, až si otvárnená, ale vidieť to už kráľe. Basa basa. Aj strom vyšli, keď korek má chvíli zvenku hlavu. A korel sa vynazval, pravie má vťah. Basa basa. Magenice prekrásna, teče nejaký kameň. Páni sa ho vynazval, už je smrť. Basa nie. Už sa tlačia končí, prichádza k nám pôst. Nezadržíme ho, jak chrámu za chvost. A k tomu všetkému basa previla, Basa basa. svoje vyhrávanie si dneska skončila. Kto by si pomyslel, že takto skončí, že nám dnes večer pety otočí. Basa nie. Basistovi všetci prajeme sústrasť, keď nemôže hrávať, môže sa ísť spásť. Kapelník tiež stojí celý zrovnený, čože si poradí, keď basy není. Všetkých muzikantov stihol veľký žiaľ, každý borovice Luther vyslopal. Všetci pozostali však starosť majú, jak udenú basu nespolkovajú. Škoda by jej bolo malom robený, udela, mohla by sa tam rozležiť. Spopolniť ju treba, zišlo im na um. Škoda, že nemáme krematórium. To ale prekážkou pre obrad není, Bohuž ten ju spálí dole v kúrení. Hoci je nám ľúto, teba velice, prevadíme ťa dole do pivnice. Tak teda basa, už je s tebou kameň, nic z teba nebude, len veľký plameň.